by som musel reagovať. Z nášho pohľadu to voliť nepôjde. Nemáš žiadne morálne právo kritizovať niečo, kritizovať politiku, pretože voľby a referendum sú jediné dve ústavné možnosti, ako občan môže niečo zmeniť, niečo ovplyvniť. Čiže preto určite voliť ísť treba na základe vlastného rozhodnutia. Nech nevolia strany. To hovorím tiež. Nech volia ľudí, o ktorých sú presvedčení, že sú tí správni. Nech nevolia tie gorily. Čiže voliť určite áno, pretože je to naše ústavné právo. No, lenže dnes volíme strany, nemáme žiadnu kandidátku nezávislú. Nemáme iný volebný systém. Mali ste trvať na posunie termínu volieb. Mali sme prijať nový volebný zákon dovtedy a potom voliť podľa nového volebného zákona. Pane, buďme realisti, na zrušenie predčasných volieb treba 90 hlasov. Alebo 100 000 ľudí voliť si, to je... Nereálne. To je nereálne. To je reálne, to je reálne, to je reálne. Čiže buďme realisti, voľby prebehnú, či chceme alebo nechceme. Hovoríte za všetkých? Počkajte, ja vám dám ten mikrofón pokojne, ale pán Čolinský má právo povedať svoj názor a prosím, skúsme to nepremeniť na hovorím svoj súkromný názor. Voliť ísť treba. Koho ísť voliť, určite hovoriť nebudeme, my len hovoríme, že nevolte gorily. Nevolte ľudí gorily. Bohužiaľ, iný volebný systém momentálne tu nie je. Čiže voliť ísť treba. Koho budete voliť, to je každého osobná vec. To je jedna vec. Druhá vec, v čom ja osobne vidím problém korupcie, to sú práve politické strany. Pretože za tých 20 rokov tu vznikli prepojenia medzi politickými stranami, finančnými skupinami, médiami, niektorými novinármi, ktorí účelovo robia veci, ktoré robia a jednoducho sme presvedčení, že tá zmena môže prísť jedine zmenou volebného systému, ako ste hovorili, lebo vtedy, podľa môjho názoru, sa tie väzby pretrhajú. Ja si neviem predstaviť pána Jaroslava H., ako bude obiehávať 150 ľudí z celého Slovenska, ktorí budú zvolení priamo a budú nadväzovať vzťahy a robiť kšefty. Čiže tá zmena, áno, určite treba, ale jedine tou zmenou môže byť zmena volebného systému, ale musíme vychádzať, pane, z reality, že teraz je volebný systém taký, aký je. My nemôžeme ísť teraz zobrať sekery a ísť na parlament. Máme jedinú ústavnú možnosť, to je referendum. Lebo buďme realisti, 90 poslancov nikdy nezmení volebný zákon. Nikdy. Pán Čolinský, mali ste na Slovensku už 30 000 ľudí v minus 15 stupňových mrazoch a vy tvrdíte, že do 10. marca, keď je plus 3 dneska, nedokážete dovoliť 100 000 ľudí, alebo aj 500? Je to možné, ale 100 000 ľudí je málo na to, aby sa zrušili predčasné voľby. Prosím, tak toto je naozaj polemika na iné. To je na dlhú debatu. Vy ste chceli hovoriť, poprosím, Eliška, budeš tu pomáhať takto? Nemáme nikoho iného. Ja som sa vám chcel spýtať. Vaše meno? Peter Horák. Pána Čolinského, ja už teraz som mal ten problém v tej diskusii, ma vystieral na stoličke. Za koho ste hovorili? Lebo niekedy ste hovorili podľa mňa vyslovene osobné názory, ale prezentovali ste to my. Aj teraz ste použili niekoľkokrát spojenie my, ale bol to váš osobný názor. Takže ja osobne s týmto mám problém, podľa mňa nie som sám, lebo na tej poslednej demonstrácii by nebolo tak málo ľudí, ako bolo, ale bolo by tam možno takisto 30 000 ako predtým, alebo tých 100 000, ktorých treba. Keď sa takýmto spôsobom k tomu stavia niekto z organizátorov, tak to potom rozbíja. Niektoré z tých názorov, ktoré ste prezentovali, boli podľa môjho názoru dosť výrazné ide, ako sme sa... Úplne jednoduchá odpoveď. Včera sme mali celoslovenské stretnutie organizátorov celého Slovenska, kde sme si určili veci, ktoré pôjdu smerom do médií. Ja som dostal spolu s kolegom, ktorý tam so mnou bol, mandát hovoriť za organizátorov. Ak dovolíte, bolo to veľmi zaujímavé, čo pán Zimmerman hovoril, ale tu vidíte práve zrod politického subjektu. Musím vám povedať, že pán Malchárek v dobe, keď chodil do toho bytu, bol nezávislý človek, nemal žiadnu stranu.
V tom období bolo najviac nezávislých poslancov v parlamente v dejinách slovenského parlamentarizmu, lebo sa rozpadli 2-3 strany. Bolo tam okolo 30 nezávislých. Medzi nimi sa práve kupovalo, lebo tí ľudia nevideli ďalšiu politickú perspektívu, a to tzv. Kupovanie poslancov, ktoré v tej dobe vrcholilo, čerpalo práve z týchto nezávislých poslancov. Neurazte sa nikto, kto tak ľahko vynášate súdy, ale to skutočne nie je diskusia ani na tribúnu a ani pre odpustite, použijem termín neskúsených ľudí, pretože väčšinový politický systém sám o sebe nemení nič na korupčnom prostredí, vôbec nič. Jasné, jasné. Ja som len na pána Zimmermana skôr, však vy ste nehovorili takéto celkom jednoznačné. Ja som starý kritik partokracie, teda starý aj fyzicky, ale aj dlhé roky kritizujem choroby partokracie. Lebo naozaj my sme vyrvali kedysi všetci z tých námestí moc komunistickej strany z rúk. Mala sa ocitnúť u občanov, ale ona zostala na pol ceste a zostala v kabinetoch nových strán alebo staronových strán, ktoré vznikli. Tie si ju naučili prispôsobovať vlastným záujmom a postupne oslabovali demokratické mechanizmy, vypínali kontrolné a nezapínali moderné kontrolné mechanizmy, ktoré mohli obmedzovať moc partokracie. V demokratickom systéme, kde niekto chce za niekoho hovoriť, ako pán Pčolinský, jednoducho stojí pred otázkou organizovania, sebaorganizovania sa ľudí, vytvárania spolkov. Nič nezmení na tom väčšinový model, kde by jeden kapitalista mohol zaplatiť kandidovanie a iný, veľmi poctivý človek by kandidoval bez billboardov, bez peňazí, verte, že viem, o čom hovorím, a nemal by šancu sa dostať do médií, lebo vlastníci médií, vlastníci billboardových firiem, vlastníci a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Ja napríklad verím, že veľkou deštrukčným nebezpečím je to, že sme nedávno zrušili limity na financovanie kampaní. To je model, ktorý skončí naozaj, že bude gorila bojovať so zbrojármi alebo so Sasankou, proste zákulisné miliardárske skupiny tu vyložia pred nás domnelých kandidátov, kde tí ľudia vonkoncom nebudú už tí straníci, ktorí sa vám nepáčia, niektorí áno, naozaj sú takými prištipkármi, akýmisi politickými živnostníkmi. Mne sa to vždy, použijem expresívny termín, bridilo, ale ľutoval som, že